Takže vyčkávacia taktika sa potvrdzuje v úvode stretnutia. Šechný na pravej strane. Plavucha šat! Obrovská radosť Košičanov a samozrejme divákov na zimnom štadióne Ladislava Trojáka. Košičania dávajú úvodný gól. V 6. minúte stretnutia. Jeho autorom je Plavucha. Šechný s prehľadom uvoľnil Plavuchu a Vlastimil Plavucha je strelec na pohľadanie, potvrdil to aj v prvom stretnutí v Trenčíne. Dal 3 góly, teraz otvoril skóre. Končí sa 6. minúta. Ktorý hrá takisto v tejto sezóne vo veľkom štýle. Šechný, Ilavský, príležitosť Košičanov, dobrá sťahovačka, výborný zákrok brankára Murína. Ešte šanca Košíc a Šechný dáva druhý gól. Veľmi dobrá sťahovačka Ilavského. Šechný sa dostal k odrazenému puku a backendom prekonal brankára Murína. Košičania vedú 2-0 v 4. minúte druhej tretiny. Je tu fantastická atmosféra. Sekeráš, Medřík, ale už Plavucha, Rybovič a gól! Jeho autorom Slavomír Ilavský a v 13. minúte druhej tretiny Košice vyhrávajú 3-0. Takže tá otvorená obrana sa Trenčanom v tejto chvíli príliš nevyplatila. Rybovič naše Ilavského, ten neváhal a švihom prestrelil Igora Murína. Tu je ešte raz. Stano Medřík tam strkal hokejku, ale Slavomír Ilavský prakticky už dáva obrovské nádeje. Bukna. Plavucha. Perfektne na Ilavského. A je to gól! Košice vyhrávajú 4-0. Autorom gólu Ilavský v 19. minúte a 19. sekunde. Takže Ilavský potom ako v 13. minúte zvýšil na 3-0, dáva Trenčínu v presilovke 4. gól. Tentokrát naznačoval Blafák, ale rozhodol sa pre strelu. Urobil to dobre. Medřík so Sekerášom v tej chvíli už vedeli, že je zle. Nechali sa vylákať Trenčania dopredu. Pred týmto gólom Zdeno Cíger vyvážal puk, dostáva sa dopredu a vidíte, že príliš sa to nevyplatilo. Košičania a obrovská chyba, príležitosť pre Košice, bude to gól, áno, 5-0, Košice vyhrávajú 5-0, René Pucher je šťastný, prešťastný v objatí svojich spoluhráčov, v oslabení dávajú Košice gól a myslím, že to je posledná kvapka do preplneného pohára. Tu je opäť René Pucher, ktorý sa po chybe Trenčína v útoku dostal do brejku a popri Murinovej lapačke zvýšil na 5-0. Košická hala buráca, nie sa čomu čudovať, to je výsledok, doterajší priebežný výsledok ako hrom. 4. minúta. Peter Zúbek naberá rýchlosť. Rozohral na Ihnačáka, 2 proti 2. Ihnačák, René Pucher, Ihnačák do tandemu Renému Pucherovi. Gól! Peter Zúbek!
takom tranze sú aj diváci na štadióne. Fantastický tandem v podaní Hnačáka, René Pucher a Peter Zúbek bez prípravy dáva 6. gól košického tímu. 6-0. Sekeráš, Kolník sa snažil tečovať. Ešte Pardavý. Cíger znova to skúsil. Kivoň. Bola tam noha a v zápätí ale aj hokejka Kolníka. Červené svetlo na chvíľu zasvietilo. Ako rozhodne Anton Danko. Bol to gól. V 15. minúte Ľubo Kolník po takej skrumáži, potom ako sa tam snažil, pozrime sa na to ešte raz, ako sa tam snažil, tu je Cíger ešte, tento skúšal hokejkou znova. Puk sa opäť dostane pred bránku. Tam o priestor zápasil Ľubo Kolník, videli ste najskôr hokejkou a potom predsa len sa mu podarilo vo vzduchu trafiť puk. Plavucha. Odzbrojil ho Kusovský. Zbytočne ho držal na svojej hokejke. Plavucha, šanca, gól! Košice dávajú 7. gól. Plavuchov druhý gól v dnešnom stretnutí. Tam spravil Kusovský chybu. Plavucha sa pozrel, bol úplne voľný a nemal problémy poslať puk za Murínov chrbát. Tu zobral Kusovskému puk Varholík. Plavucha dokonca sa pozrel na svojich spoluhráčov, ale rozhodol sa vystreliť a urobil dobre. Jeho 47. extraliga. A potom prišiel na ľad, aby pomohol svojim spoluhráčom v zisku prvého majstrovského titulu Slovenskej republiky v našej extralige. A je to tu! Hokejový ošiaľ na zimnom štadióne Ladislava Trojáka. Obrovská radosť medzi hráčmi, divákmi i funkcionármi klubu. Košičania vyhadzujú hokejky do hľadiska. Ďakujú divákom. Získali titul majstra Slovenska v 3 stretnutiach. Všetky 3 vyhrali. Ozývajú sa delobuchy. Dúfajme, že to všetko dobre dopadne tu na zimnom štadióne Ladislava Trojáka, ktorý je staručký, ešte stále drží. Ale priaznivci hokeja veria, že práve tento titul majstra Slovenska dopomôže k tomu, aby sa postavil v Košiciach nový zimný štadión. My máme pripravený rozhovor. Na druhej strane je tam Jaromír Dragan. Zatiaľ sa pozeráme na košických hráčov. Áno, je to v poriadku, nech sa páči. Praví sa, že brankár je minimálne 60% úspech.